Vážení televízni diváci, vítam vás v relácii SOS z dedinky Kiripolec, ktorá sa nachádza na Záhorí, približne 117 kilometrov vzdialená od mesta Viedeň. Hej, chlape, čo tu robíš? Zdravím vás, dobrý deň prajem. Co skúšaš, Mrňo? Nic ti nedám. Dobrý deň. Toto je môj pozemek. Jasné. My sme relácia SOS a my sme sa rozhodli prestať vysielať v drahom virtuálnom štúdiu a chceme... To čo máš za strevíce? Ty pošlapeš žito a mrkev. Chceme sa dostať bližšie k vám, ľuďom, ktorí bežne žijú v takomto prostredí. Čeho? Toto je môj pozemek. To je moje žito a moja mrkev. Viete, my sme taká populárna relácia. SOS sa voláme. Čo tu robíš, chlape? Chceme odtiaľto vysielať. Odtiaľto by sme chceli vysielať von do éteru. Však toto je môj pozemek, Mrňo. To je moje žito, moja mrkev. To ste už spomínali, ale napriek tomu ja by som bol rád, keby sme mohli odtiaľto vysielať. Čo tu robíš, chlape? Vysielam. Očúvaj, Mrňo, toto je môj pozemek. To ste už spomínali. Moja mrkev, pošlapeš mi onej mrkev. Strevíce. Vážení televízni diváci, my sa na chvíľočku odmlčíme, ale Toto je môj pozemek. To ste spomínali. Vážení televízni diváci, my sa na chvíľočku odmlčíme. Moje žito, moja mrkev. A teraz si dáme nejaký iný sketch. Co tu robíš, chlape? Teraz. Počúvaj, Mrňo. Moje žito, moja mrkev. Tak teraz. Co tu robíš? Teraz!